Máš parťaka dneska, koho ti vybrali? Nils, ukáž sa nám, že koho budem dneska píchať. Áno, tady. Nazdar. Tak toto bude môj parťa. No, ja ti ukážem, že... Skôr jak také dvojičky, počúvaj. No. Brother from another mother. My vlastne dnes ti ukážem, že píchanie je moc fajné. To je jedno, či na vrchu, na spodu, hej? To je jedno. To je jedno. To je jedno. A pamätáš, a tvoj prvý? Môj prvý? Sex na vrchu? Môj prvý sex na vrchu už bol niekedy dávnejšie. Ale pamätáš, či to bol stres pre teba, alebo... Aha, tak to si pamätám, no. To bolo také celkom vtipné, hej. nebolo to, že úplne top. A je to ľahšie, alebo ťažšie byť pred kamerou na vrchu? Čo je to? Čo si myslíš? Pre koho, ako asi? No pre teba sa pýtam. Aj pre mňa. Tak pre mňa, čo ja viem, to je asi jedno. Podľa nálady, niekedy je lepšie byť na vrchu a niekedy na spodu, podľa partnera závisí tiež, takže dnes to bude asi lepšie na spodu pre mňa. Ale chalani niektoré hovoria, že radšej sa nechajú opíchať, že je to menej roboty, že je to v podstate... No jasné, oddychneš a užiješ si, nemusíš toľko makať, takže má to svoje výhody samozrejme. Niektorí sa úplne leje, keď skončia. No. Akože dnes mám takú náladu, že radšej si poležím a nechám tvrdú prácu. Vidíš, tvrdú prácu na iných. Nechať ťa dneska o to odrobiť, hej? Tak sa budem musieť snažiť. Presne tak. A potom im povie, že čo bolo asi jednoduchšie, hej? Lebo... Potom si to na konci môžeme zhrnúť, že spravíme si rekapituláciu a povieme si, že čo je lepšie a čo je horšie a čo je najlepšie. Jasné. Akože konečne môžem aj ja posúdiť. No jasné, vieš to odporovné. No dobre, tak dva blondiaci, tak dúfam, že teda, že budú lietať triesky. Budú lietať triesky.